Priatelia, aj dnes zariadujeme Demenovú Village. Je to takýto krásny dovolenkový rezort a priamo pod Tatrami. A ak si chcete prísť oddychnúť a vyspať sa na dobrých posteliach od Wood Servisu, tak príďte pozrieť. Takže takto vyzerajú zariadené apartmány. Tu je spálňa. Pekná, veľká. Pozrite. Manželská posteľ, trošku odstúpim od nej. Čiže manželská posteľ, veľká skriňa, stolík v prípade potreby, že by chcel niekto niečo čiť spraviť. Pokážem skriňu. Tak, na manželské postele vieme urobiť dve jednoložka, je to taká naša hotelová úprava posteli. Tak, to jednoducho to rozťahnem. A teraz manželské postele sú dve jednoložka. Takže priatelia, ak chcete sa vyspať na posteliach od Wood Servisu v krásnom dovolenkovom rezorte Demenová Village, tak neváhajte prísť sem pod Tatry. Majte sa pekne.